Aj v útorok 25. októbra sme pripravili aktuálne správy. Vitajte. Včera mala vláda Srbska posledné zasadnutie v starom zložení. Poslanci prijali záver o schválení finančných prostriedkov na pridelenie jednorázovej pomoci občanom, ktorí žijú v mimoriadne ohrozenej situácii v niektorých častiach krajiny. Schválili vyše 43,5 milióna dinárov pre 873 občanov, ktorí sa momentálne nachádzajú v stave sociálnej núdze a sú v evidencii Národnej služby zamestnávania. Schválili aj spoluprácu medzi obcami Užice a Budva a v závere premiérka Anna Brnabičová poďakovala ministrom za všetko, čo ako tým spoločne dosiahli v tomto mandáte vlády. Dnes sa konala schôdza, na ktorej bola zvolená nová zostava vlády a Brnabičová poukázala na všetky doterajšie úspechy, ozrejmila hlavné ciele politiky nového kabinetu, pričom prioritou naďalej zostáva plnoprávne členstvo v Európskej únii a tiež pokračovanie v doterajšej politike nášho štátu. Potom nasledovala dlhá rozprava a podľa predsedu zhromaždenia Srbska Vladimíra Orliča do štvrtka by mal byť celý proces skončený vrátane zloženia prísahy nových členov. Nemecká spoločnosť Gruner Srbia dnes otvorila novú výrobnú linku vo Vlasotici, kde bude zamestnaných okolo 200 pracovníkov. Pri slávnostnom otváraní bol prítomný aj prezident Aleksandar Vučić a poukázal na 15-ročné pôsobenie tejto spoločnosti v našej krajine. Gruner Srbia sa bude zaoberať výrobou energetických spínacích súčiastok pre elektromery a automobilový priemysel. Súčiastky sa budú dodávať ako na domáci, tak aj na zahraničný trh. Vučić vyjadril vďaku generálnemu riaditeľovi spoločnosti Edvardovi Šprajcerovi a pripomenul, že vložený kapitál má hodnotu 6,5 milióna eur, z čoho 3 milióny 200 tisíc eur zabezpečilo Srbsko. Poukázal aj na význam duálneho vzdelávania, ktoré sa realizuje v tejto spoločnosti, pretože pre budúcnosť je dôležité, aby mladí, ktorí sa vyučia v danom odbore, mali aj prax a zabezpečené miesto, kde budú chcieť pracovať. Zajtra obec Stará Pazova v spolupráci s Fakultou technických vied v Novom Sade zrealizujú analýzu charakteristiky parkovania v centrálnej časti obce Stará Pazova za účelom vypracovania štúdie o parkovaní v Starej Pazove. Predmetný výskum bude zahŕňať dva segmenty, a to evidenciu zdržiavania sa vozidiel na parkovisku a tiež ankety so šoférmi, ktorí sú užívateľmi parkoviska. Výskum budú robiť žiaci 3. a 4. ročníkov Strednej ekonomicko-obchodnej školy VUK a žiaci technickej školy v Starej Pazove. Celá akcia sa bude konať na 19 miestach a presný zoznam adries parkovísk je zverejnený na stránke rtvstarapazova.rs. Nezamestnaní mladší ako 30 rokov s ukončeným stredoškolským alebo vysokoškolským vzdelaním sa môžu do 31. októbra prihlásiť do programu Moja prvá plata cez webovú stránku mojaprvaplata.rs, zverejnila to Hospodárska komora Srbska. Ide o program vlády, ktorý umožňuje, aby v každom cykle 10 tisíc mladých získalo prax a mohlo potom samostatne pracovať v konkrétnych povolaniach, pričom v prvých dvoch cyklusoch sa do programu prihlásilo okolo 5 tisíc zamestnávateľov a prijali vyše 18 tisíc mladých, ktorí 9 mesiacov získavali potrebné zručnosti, vedomosti a skúsenosti. Zamestnaní mladí so stredoškolským vzdelaním v tomto programe budú prijímať 9 mesiacov plat vo výške 25 tisíc dinárov a mladí s vysokoškolským vzdelaním 30 tisíc dinárov. Október je mesiacom šírenia povedomia o achondroplázii, čo je vrodená porucha spôsobujúca nízky vzrast osôb. Predstavitelia rodičov a zamestnancov predškolskej ustanovizne Radosť z objektu Bubamara v Belegiši pri tej príležitosti sa zúčastnia na centrálnom republikovom podujatí vo Svrligu, kde budú organizovať dielňu s názvom Aj rovnaký, aj rôzny, ktorá sa uskutoční zajtra s cieľom vyformovať spoločnosť, ktorá podporuje každé dieťa. Ako povedala riaditeľka predškolskej ustanovizne Radosť Nové Bánovce Sandra Sarapa, do tohto programu sa zapojili poprvýkrát, lebo v ich objekte majú jedno dieťa s nízkym vzrastom. Dôležité je vybudovať si dobrú spoluprácu s rodinou, lokálnou spoločnosťou, a to s cieľom začleniť dieťa do bežného sociálneho a kultúrneho života. V predškolskej ustanovizni Radosť je aktuálne 10 detí s poruchami vo vývoji, ktoré majú osobného asistenta a aj pre nich je dôležitá široká podpora.
Včera podvečer bola galéria Mira Brdka plná návštevníkov, milovníkov umenia a gratulantov, ktorí prišli podporiť akademického maliara Jána Agarského. Otvárala sa tu jeho samostatná výstava pri príležitosti jubilá 60. narodenín maliara, ktorý si zároveň pripomína aj 40 rokov umeleckej tvorby. Ján Agarský sa narodil 30. novembra 1962 v Starej Pazove. Výtvarné vzdelanie získal v Novom Sade, Belehrade a Bratislave. Je členom Združenia výtvarných umelcov Srbska, Zväzu združení umelcov Vojvodiny, Spoločnosti voľných výtvarných umelcov Bratislava a členom Umeleckej besedy slovenskej. V galérii má od včera vystavených 21 koláží, z nich 6 je vo veľkom formáte. Ide o koláže s prevahou čiernej, bielej a sivej farby, v ktorých zachytáva časti prírody počas jesene a zimy. Používa rôzne druhy papiera, lepidlo, ihlu, niť, motús a na podklad na seba vrství viac materiálu. Používa pritom lepenie, šitie, rytie, krčenie, dierkovanie či spinkovanie. Výstavu včera otvoril odborný spolupracovník pre výtvarné umenie Strediska kultúry Stará Pazova Marián Karavla a o Agarského dielach odborne porozprával výtvarný kritik Sáva Stepanov. Výstava bude otvorená do 10. novembra. Prakticky ja tieto koláže robím takých 10-15 rokov dozadu. Nevystavoval som to vôbec akože na verejnosti. Možno niekoľko kolážov v Bratislave na tých salónach, tam a niečo možno Bačkom Petrovci pred niekoľko rokov. Hlavne to, ja paralelne robím, znamená aj koláž, aj grafiku, aj neviem, maľby a tak. Napríklad grafiku som vôbec nevystavoval doteraz a robím ich paralelne, takže v rozhovore s jedným novinárom dal som akože sľub, že za 65. narodiny budem vystavovať grafiku. Ako zverejnila elektrodistribúcia, kvôli plánovaným prácam zajtra v čase od 8.30 do 13.30 ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starých Bánovciach. Ide o ulice Zdravka Jekiča od čísla 13 a 32 do konca ulice Péreninkovič, Dositejeva, Jovana Kociča, Mitra Vitojeviča, Žárka Manojloviča, Radnička, Milana Bolanoviča, Miloša Davidoviča, Krstina, Nikole, Zeľuga, Svetosávska, Nušičeva a Fruškogorská. Aj v stredu bude podobne ako dnes, príjemné jesenné počasie, polooblačno, sucho, do obeda viac slnka, po obede prevaha oblakov. Teploty ráno len 9 stupňov a cez deň najviac 20, slabúčky vietor zavanie z východnej strany. Aj v následujúcich dňoch sucho, polooblačno, s teplotami od 8 až 9 stupňov do 21. A na záver ešte meninová rubrika. Vo Vojvodine dnes sviatok mena oslavujú Zlatko, Zlatuša a zajtra má meniny Mitar, Demeter. To už bola bodka za správami. Príjemný zvyšok dňa.